Čaute všetci, dnes som si pre vás pripravil bravčové mäsko špikované slaninkou, papriková omáčka s kuriatkami, mrkvičkou a k tomu kolienka. Mäsko umieme, osušíme, z boku vyrežeme diery a poriadne prešpikujeme slaninkou. Mäsko treba poriadne osoliť a okoreniť z každej strany. Tak si vezmeme panvičku, pridáme olej alebo bravčovú masť a zľahka mäsko opekáme z každej strany, aby sa nám takto krásne zatiahlo. Mäsko potom vložíme do vriacej osolenej vody spolu s koreňovou zeleninou, celým čiernym korením a novým korením a varíme približne asi 2 hodinky. Bielu a červenú cibuľku si nakrájame na väčšie kúsky, tak si vezmeme farebnú papriku, ktorú umieme, odstránime jadierka a krájame takto krásne na takéto väčšie kúsky. Pridáme mrkvičku na takéto polmesiačiky, asi 3 stručky cesnaku a nesmieme zabudnúť ani na kuriatkách. V hrnci si rozpustíme bravčovú masť, keď je dobre rozpálená, pridáme nakrájanú cibuľku a pražíme približne také 2-3 minútky, nie veľmi dohnedé, len tak jemne do zlatista. Tak pridáme mrkvičku, ktorú takisto pražíme nejaké 2 minútky, farebnú papriku, spolu to všetko premiešame, popražíme. Tak netreba zabudnúť na kuriatka, ktoré takisto pražíme, ale už len zľahka približne 1 minútku. Tak pridáme nasekaný cesnak, sladkú papriku, údenú papriku, zľahka premiešame a podlejeme vývarom. Necháme poriadne prevariť, môžete jemne dosoliť, dokoreniť. Tak pridáme asi štvrtku masielka, necháme rozpustiť. Mäsko po 2 hodinách vyberieme z vývaru a nakrájate si ho na takéto krásne plátky. Vidíte, ako sú krásne špikované slaninkou. No a máme tu servis, milujem k tomu kolienka. Takto si krásne pridáte plátok a predáte tou krásnou omáčkou, ktorá nám vznikla. Tak, dúfam, že som vás inšpiroval. To je pre dnesok všetko. Ak vás môžem poprosiť, dajte mi odber na YouTube. Prajem vám pekný deň. Čaute.